Aranžovať kvety sa dá naučiť rýchlo? Ja si myslím, že nie až tak rýchlo. Akože dá sa ten základ zvládnuť relatívne rýchlo, ale je to neustále učenie sa. Pre koho ste tak špeciálne viazali kytice? Asi najväčšou podstou mi bolo, keď som mohol pani prezidentke robiť kyticu. Tak tam chodí do inkognita. Počul som. A tiež sme jej dávali kytice. To bola od teba? Nie. Aha, tak, lebo tá bola pekná. Ja som sa prinesol aj svojej práce dnes. Váže? Jasne. A to tak ukáž. Čo? Niečo ide ukázať. Ide niečo ukázať, ide. Ak je jedna, tak je tvoja zdení. Kyticu piesní. Teraz z malých, malých hrebičkov, takú kyticu. Pozor, poď aj s tým. Nie. Buď trošku rozkročenejší. Vládo, nebuď zákerný. To je od vás. Daj to do kytice. Ďakujem. Krásne. Nádhera. Ďakujem. To je krásne. Ďakujem. Adam Promer, kvetinár, ktorý robí aj takéto krásne kytice. Adam, ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobre, nech sa darí. Ďakujeme. Super.